No a vážni priatelia, odchádza Mercedes 190 Baby, Benz V201, 190e Crossworth, 250 Evo. Áno, Evo 2. Famózne vyzerá ten stroj. A to je dôvod, vlastne BMW M3 E30 je dôvod, prečo Mercedes postavil toto auto. Prečo musíš tak pršať? To nemáš času potom. No a toto je tiež brutál. V211 AMG V8 kompresor. Toto je tiež brutálne auto. E55 AMG V211. Ťažký brutál, musím uznať. Ešte sa iba vác rozpadáva. Už iba nám nad telefónom šiltovku, ale tak ako som zmoknutý ako kura. Če? Proste jeden normálny zráz a musí drbať dážď. To je krásna 124 v kupečku po facelifte. Musíš drbať, že to nemáš času potom. Ja vím, že ne. No proste teraz človek vyvetra hlavu, tak proste všetky auta sa musia rozprchnúť, lebo proste sa musí sypať dážď. Ďakujem, vážení priatelia, fakt to musím ukončiť, lebo drbe ako šialené. Ďakujem.